Tak, milé kolegyne, kolegovia, dostaneme sa od brušnej aorty trošku vyššie a pomaly sa dostávame k tomu istmu. A ja by som si dovolila vám predniesť prednášku o koarktácii aorty. Koarktácia aorty patrí medzi vrodené srdcové chyby, ktoré sa vyskytujú často. Udáva sa 5,3% výskyt. Častejšia je u chlapcov ako u dievčat. Ide o zúženie časti aorty v oblasti istmu. Istmus je tá časť aorty, ktorá sa nachádza za odstupom ľavej artérie subklavia a v podstate v blízkosti vyústenia arteriového duktu medzi ľavým ramenom pľucnice a aortou. Veľmi často sa vyskytuje táto koarktácia u detí s Turnerovým syndromom. Môže byť izolovaná alebo v kombinácii s inými srdcovými chybami. Čo sa týka izolovaného výskytu, pacienti s koarktáciou aorty mávajú dvojcipu aortálnu chlopňu. My sa s koarktáciou aorty stretávame väčšinou na novorodeneckom oddelení, kedy o koarktácii sme sa učili, že ide o kritickú aortálnu chybu a v podstate je diagnostikovaná aj najviac v tom novorodeneckom veku. Netreba ale zabúdať, že koarktácia môže byť diagnostikovaná aj niekoľko dní po prepustení z novorodeneckého oddelenia, aj do niekoľkých blízkych týždňov a v podstate tie príznaky sú také nešpecifické. Dominuje tu bledosť, neprospievanie, zlý príjem potravy a sú to také postupné príznaky postupného obevého zlyhania srdca v dôsledku zníženého srdcového výdaja kvôli tomu, že sa postupne uzatvára ten arteriový duktus. Plne rozvinutý obraz môže byť aj taký maskovaný príznakmi renálnymi, hepatálnymi alebo napríklad aj krvavými stolicami pri nekrotizujúcej enterokolitíde. Moja pozornosť sa upriamila ale na koarktáciu v neskorom období, teda v období detstva adolescentného až v dospelosti, kedy táto koarktácia aorty nemá nejaké, teda pacient s koarktáciou nemá nejaké ťažkosti a vlastne jediný taký príznak, ktorý sa najčastejšie vyskytuje, je vysoký krvný tlak, ktorý meriame na horných končatinách v kontraste s nízkym tlakom na dolných končatinách. Pacienti môžu mať bolesť hlavy, bolesť na hrudníku, je popisovaná aj epistaxa, aj keď nebýva až taká častá, slabosť na dolných končatinách, krče na nohách, studené nohy. My môžeme počuť systolický šelest, ten je veľmi častý, pod ľavou klavikulou alebo lopatkou a je v dôsledku bohatého kolaterálneho obehu. Ak má dieťa dvojcipu aortálnu chlopňu, tak má aj klik. A dostávame sa k našej prvej kazuistike. Je to 11-ročné dievčatko, cigánka. Rodičia mi povedali, že oni sú cigáni, nie Rómovia, kde vlastne prvý príznak tohto dievčatka bola bolesť hlavy. A pre tú bolesť hlavy, keďže otec je s diagnózou hepatopatia posttraumatická sledovaný a sám si meral tlak, tak zmeral tlak aj tomuto dievčaťu a mala opakovanie vysoký tlak. Keď sa k tomu tlaku 160/120 pridružila bolesť na hrudníku, tak navštívili detské oddelenie v mieste blízka. Tam jej vyšetrili troponín a CKMB a keďže rodičia nesúhlasili s hospitalizáciou, po podaní magnézia išli domov. Keďže tlak pretrvával, obvodný lekár nasadil AC inhibitory, tlak sa trošku znížil, avšak pretrvával stále vyšší, tak ho poslali na kardiologické vyšetrenie. U dieťaťa bol prítomný systolický šelest, tlak mala na ľavej končatine hornej 140/90, na pravej 145/100, na nohách bol tlak 110/70. Nemala hmatné pulzy v slabinách. Na EKG boli prítomné známky hypertrofie ľavej komory s preťažením. Na ultrazvuku
v oblasti istmu, v takej typickej lokalizácii bolo prítomné turbulentné prúdenie a namerali sme tam gradient cez 45 mm ortuťového stĺpca. Toto je obrázok z prietoku na brušnej aorte, kde na rozdiel od toho pľucného sekvestra je prítomný prietok len hore, avšak ten prietok nie je taký, ako by sme normálne očakávali, len také piky, ale je zvýšené aj diastolické prúdenie. Dievčaťu bolo urobené CT vyšetrenie. Na tom CT angio je vidieť v typickej lokalizácii zúženie, ktoré bolo 6 až 8 mm. Tu je na rekonštrukcii vidieť, toto je demonštratívny obrázok a bol prítomný bohatý kolaterálny obeh. To znamená, že koarktácia trvala dlho a kolaterály boli vyvinuté mohutne. Riešením bola indikácia na chirurgický výkon, bola jej urobená anastomóza end-to-end a v podstate vzhľadom na pretrvávanie vysokého krvného tlaku bola ponechaná na AC inhibitoroch. Druhý pacient je chlapec, v podstate o rok starší, vyšší, ktorý mal funkčný šelest a bol kvôli nemu vyšetrený kardiologicky v 2 rokoch, avšak potom na kontroly nechodil. Keďže šelest pretrvával, tak bol odoslaný znova na vyšetrenie. Pri vyšetrení mal vyšší tlak nad 95 percentil, 125 na 80, 85. Na EKG mal úplný normogram. Na ultrazvuku, podobne ako predchádzajúca pacientka, mal zvýšené diastolické prúdenie. Gradient bol zhruba 35-38 mm ortuťového stĺpca v tej zúženej časti. Na tlakovom holteri boli priemerné tlaky vyššie, ako by sme očakávali na jeho vek. Na 99% bolo až 43% systolického a 12% diastolického tlaku. Bola mu urobené CT vyšetrenie, kde tiež bola v typickej lokalizácii prítomné zúženie, koarktácia. Bola síce väčšia, teda menšia koarktácia, bol väčší priemer, 1 cm. Bolo mu aj urobené magnetická rezonancia z dôvodu verifikácie hypertrofie ľavej komory vzhľadom na to, že sa máme rozhodnúť, aký druh liečby u ňoho zaujmeme. Zatiaľ nebol indikovaný na chirurgické riešenie, zvažuje sa zavedenie stentu. Čo sa týka diagnostiky koarktácie aorty, pre vás je dôležité vedieť, že pacient by mal mať vysoký tlak, alebo aspoň vyšší, mal by mať počuteľný šelest a nemal by mať pulzy hmatné v slabinách. EKG môže byť u novorodenca, kde je vysoký tlak v pľúcach a na začiatku bude hypertrofia pravej komory. Veľa pacientov má úplne normálne EKG, niektorí majú hypertrofiu ľavej komory. Ultrazvuk, CT, magnetická a krvný tlak, to som už hovorila u tých našich pacientov. Čo sa týka liečby. Prvá pacientka bola liečená chirurgicky, resekciou tej postihnutej časti a anastomózou end-to-end. Tá sa hlavne indikuje u pacientov, ktorí majú hypertrofiu ľavej komory, vysoký krvný tlak a významné zúženie. Čo sa týka intervenčnej liečby, balóniková angioplastika je indikovaná u detí, ktorých nemôžeme indikovať na chirurgiu, alebo u pacientov, ktorí majú rekoarktáciu. Tu ide vlastne o nafúknutie balónika v mieste zúženia a pretrhnutiu médií a intimy tak, aby bol zabezpečený prietok. V súčasnosti, teda asi 10 rokov, sa indikujú pacienti na zavedenie stentu, ktorý vlastne udržuje priemer tej cievy tak, aby nekolaboval, ako to môže byť po balónikovej angioplastike. Komplikácie vyplývajú z hypertenzie. Ak je nepoznaná, môže dôjsť k intrakraniálnemu krvácaniu, ruptúry aorty. Ďalej v mieste koarktácie môže vzniknúť endokarditída. Významná vedie k zlyhaniu srdca.
Čo povedať záverom? Na našej ambulancii za 15 rokov sme diagnostikovali 24 pacientov s izolovanou koarktáciou aorty. 10 bolo nad 6 rokov, 7 bolo do 3 mesiacov, 3 pacienti medzi 3 až 6 rokov. 4 pacienti neboli indikovaní na liečbu. Chcela som touto kazuistikou upozorniť, že nesmieme na tú koarktáciu aorty zabúdať, lebo stále sa takíto pacienti vyskytujú a ak chceme predísť tým nežiaducím účinkom, bolo by dobre ich aj diagnostikovať. Ďakujem za pozornosť.